10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Fú, na má sexy stehna. Šajri. Aj tu som dal. Ako sa volá? Počka, no to je Vláďa. Á. No, ale láska, ty domov nenevaj sa, pá, ľúbim. Čo si sprostý a načo? Keď tu bývam, moja sestra, ženská, auto a týmto prídeme to do školy. Dáte si? Dáme, daj. Ktorý hráč sa ti najviac páči? Messi, Dobrý je, veľmi mne sa páči, ako hráč, ako technika. frajer je. Akého hráča najviac neznášaš? A Messi. To je veľký šupak, ja ho tak nemám rád, že No je. by som ho takto. Dobre, maj sa musím ísť. Čau, čau. Čau. Prečo si neobjednal? Nechcem, dneska mi nejak nechutí. Ale Ďakujem. Ale tak keď už, tak si dám. Na chatu piť alebo na venček? Neviem ešte. Nie, rozmýšľam. Tak sa rozhodnite. Opäť keď pôjdeme ku Rastovi. Na záhradu. No, tak nejdeme nikde, budeme doma za Facebookom. Tak, budeme sedieť. Party, let's go! No, sa vás brácho. No čo, kde si? Čo chceš meškať? Veď píšeme písomku, kde je pís. No, hej, už idem. Dobre. Na chvíľku som tam. No? No kde si? Pani Štenka už je nahnevaná. Rob sa. O 5 minút som tam. Dobre, maj sa. Buďte zdraví, halo, nejsem doma, no je to fakt bída. Takže dneska máme tu predstavie sa Alfonso a malý Mirko. Hrávate Alfa? No, to je dobrý. On je ako taký čachú. To je bomba. Pol deci, jem jedno koľko, máš pri sebe veci, pochop. Minule som bol vo Francúzsku, ale nejak sa mi tam nedarilo, ale jedna dievka ma tam stretla a fú, pecka je riadna. Ale vážne si to teraz vravím, lebo ja som ho minule dával tak kedysi na jedného a dal som ho tak dole, že to nemalo medze. Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi.
zistili vážnu chorobu. Možno budú operovať a možno aj zomrieť. Vyhral som! Pol deci, je mi jedno koľko, máš pri sebe peci. Ty nemáme si to štibol? What the fuck?